centre Hanušoviec vzniká nový obchodný priestor, ktorý si viete dotvoriť od podlahy. Takto môže vyzerať po dokončení. Priestor je vo výstavbe, takže všetko viete prispôsobiť podľa seba. Od dispozície po technické riešenia. 160 m2, otvorený priestor. Aké dvere tu budú? Presne také, aké si vyberiete. Priestor má dve veľké okná priamo na hlavnú cestu. Výborná viditeľnosť a skvelé svetlo pre váš branding. Na poschodí vznikajú nové byty na prenájom. Kolaudácia v budúcom roku. Denný pohyb ľudí priamo pri vašej prevádzke. Ak hľadáte priestor, ktorý sa vám prispôsobí a je na skvelom mieste, ozvite sa mi. Rada vám ho ukážem.